Nazdar, vítaj opäť na mojom YouTube kanáli, vítaj pri ďalšom z mojich unboxingových videí. Dnes tu máme niečo, čo na svoju novú obuť nemôžem, pretože dneska som sa zameral na dámskú obuv a konkrétne tu mám práve tie tréningové, veľmi dobre tlmené Nike Vomero, ale premium. Toto je krabica, kde sa nachádza produkt v hodnote 230 €. Samozrejme, toto je cenovka, ktorá sa vás týka, pretože aj vy, dámy, používate zľavový kód Kopackovo a budete to mať znova o niečo lacnejšie. A samozrejme, ak vás zaujímu, dole pod videom bude slovenský link, bude tam aj český link a jedným klikom sa presmerujete presne na toto, čo vám práve dnešným videom chcem ukázať. Ja teda vyberiem polpár a vybral som práve takúto, že oranžovo-rúžovú kastu. Mám pocit, že asi sa vám budú páčiť. Na Top 4 Runningu je tých farebných prevedení pomerne dosť, takže vyber si presne takú, akú vyžaduješ. Ja som pre potreby tohto videa objednal práve tieto. Takto nebudeš pozerať z vonkajšej strany. Je tu krásny svúš, ten spodok ide do takej ružovkastej, pohľad zhora, vnútorná strana, oblasť pety, kde taktiež nechýba vyšívaný svúš a takto vyzerá podrážka. Bavíme sa o tréningovej obuvi, ktorá má vysokú mieru tlmenia s tým, že ak sa nemýlim, drob je okolo 10 mm a hmotnostne sa hýbu okolo 270 gramov. Znova závisí, akú veľkosť vyberieš. Samozrejme, čím väčšia veľkosť, tým sú ťažšie, ale na ten môj prvotný pocit nepôsobia nejako extra ťažko. Takže za mňa super. A čo sa týka materiálu, ten zvršok je samozrejme syntetický, tak ako to býva a inak ani nebude. Je to sieťovina, ktorá je veľmi príjemná na nohe a zároveň aj dokonalo odvetráva tú tvoju nôžku. Možno vidieť, že presvítajú mi tam prsty, hlavne v tejto prednej časti. A samozrejme aj ten zvršok prispieva z celkovej tej hmotnosti. Vstup do nich, ako to není o čom, proste aj keď máš vysoký nárt, žiadny problém. Aj čo sa týka šírky, je to fakt taký, že univerzál, ktorý bude sedieť väčšine z vás. To uchytenie jazyka je také, že v polke. Tuto aj. Tuto je to hlavne kvôli tomu, aby ti počas behu práve ten jazyk neplantál hore-dole. Takže snaží sa ho šťastí fixovať. A čo sa týka vnútra, za mňa super, mekučké, príjemné, aj čo sa týka uchytenia nohy, za mňa dokonalé. Ja to hovorím teda z pohľadu môjho, keďže som mal na nohách aj tú mužskú verziu, takže pevne verím, že tá dámska verzia bude veľmi podobná týmto. Technologicky je to samozrejme nadúpaná bota s tým, že nechýba tu technológia Air Zoom. A tá technológia tentokrát vyplňa prednú časť, to môžeš vidieť tu, a rovnako aj zadnú časť, čiže práve tu a práve tu. Jej úlohou je samozrejme zabezpečiť to, aby každý tvoj dopad bol príjemnejší a zároveň dopomáha aj tej odrazovej fáze. A k tej dopadovej fáze prispieva ešte jedna technológia a tá nesie názov nič iné ako Zoom X. Je to pena, ktorá vytvára ten pocit vysokej miery tlmenia. Takže hneď ako obuješ práve tieto boty, tak proste to je, keď behaš po oblačíkoch. Fakt veľmi dobre tlmia a znova opakujem, sú to skôr také tréningové, takže ak chceš prekonávať svoje rekordy, svoje časy, dá sa, ale viac menej je to také, že v takom tréningovom móde, ale dá sa povedať, že väčšine z vás to úplne že stačí. Čo sa týka podrážky, tak tá je veľmi dobre pogripovaná. Je ten grip cítiť od prednej časti až po tú zadnú časť. Je tu aj dostatočný dezajník na to, že v prípade toho horšieho počasia, daždivejšieho počasia, ten záber bude stále optimálny. Takže toto sú Vomera Premium, za mňa veľmi pekný kúsok a musím uznať, že ak by som zobral pár rokov dozadu a vyberal Vomera, tak asi by som ich viac prehliadal. Zatiaľ čo práve tieto nové generácie, to je proste, to je krása. A aj v tomto oranžovo-ružovom prevedení, aj napriek tomu, že som chlap, musím uznať, že sa mi ľúbia. Takže ak sú akékoľvek otázky, pýtaj sa do komentára, poprípade ak si nevieš vybrať ten správny typ, píš mi na môj instagramový profil Kopackovo, behaj, inak nezabudni hodiť odber. Kľudne hač aj do komentára, aké chceš vedieť na budúce. Toto sú Vomero Premium, určené pre naše jemnejšie polovičky. Takže díky a vidíme sa pri ďalších videách. Čus!